Ako to začalo? Ako to začalo? Začalo to bežným zoznámením Ahoj kráska, alebo Slobodná mamička, Ahoj kráska, Slobodná mamička, čo ty tu robíš? Bolo to na určitej stránke a mňa to hneď zaujalo. On vám napísal, aby ste niekoho hľadali? Ako keby áno, ja som niekoho hľadala, aj nehľadala a on sa hneď ozval, dá sa povedať. Hneď na prvú šupu, len čo som sa tam prihlásila. On mi behom blesku odpísal asi 20 vetovú správu, že akú ženu on hľadá, alebo koho hľadá. A čo tam napísal do tej správy? Hľadá ženu, ktorá túží po dieťatku. Zároveň hľadá ženu, ktorá by sa vedela postarať o jeho dieťa, o svoje dieťa, o naše spoločné dieťa, ktorá by ho nezanedbávala po každej stránke. Sám, že zistuje, že je to ťažké takúto ženu nájsť. A vy ste si tak povedali, že to je taký chlap, ktorý chce rodinu, nie? Ktorý áno, sa chce... áno, presne to som si pomyslela. Presne bol úplne iný ako ostatní, že ahoj, čo robíš, aké je počasie, alebo hneď do postele. On bol, išiel na to takticky, išiel na to cez rodinu. Cez vzťahy. Cez vzťahy. Proste na tie najcitlivejšie miesta zatlačil, ktoré slobodná matka má. A ktoré považuje za také najdôležitejšie vo svojom živote, že takého človeka by chcela. Že ste hľadali ako keby nielen partnera, ale aj otca pre dieťa. Presne tak. A on je ten, ktorý by chcel naozaj tú rodinu a naozaj sa usadiť a bola tam perspektíva ako keby v nejaký dlhodobý vzťah. Presne tak. Ako to pokračovalo? Pokračovalo to písaním, nakoniec sme sa aj stretli u neho doma. Ukazoval mi, ako má všetko zariadené, ako sa stará o svoje dieťa. A čo vám hovorilo, že čo robí? Znamená, že pracuje, zamestnaný? Pracuje, je zamestnaný, že proste stará sa, že s partnerkou, matkou svojho dieťaťa sa jednoducho rozišli, nevyšlo im to a teraz by chcel proste túžiť po takejto rodinke. Aké bolo to prvé stretnutie, keď ste ho videli? Ja som bola utrasená, ale on bol veľmi sebavedomý. Potom pokračovalo asi randenie, či po tomto prvom stretnutí? Po prvom stretnutí bolo samé písanie, navštevoval ma v práci. Bol ten kontakt taký veľmi intenzívny? Bol veľmi intenzívny, až príliš. Mne tie ženy opisovali, že v podstate taký títo Tindler, Swindler, podvodníci, akože pokiaľ sa budeme baviť o tých začiatkoch, tak oni naozaj... Píšu tej žene veľmi pravidelne, ako ráno napíše, na obed napíše, po obede napíše, večer napíše a udržiavajú taký ten kontakt. Chodia za ňou veľmi často, aby to bolo vlastne také veľmi intenzívne to ich namotávanie, aby si ako keby získali vašu dôveru. Presne tak. To presne aj tak bolo. Proste to bolo ráno, o polnoci, či ešte spinkám, prečo nespinkám, keď ma vidí na určitej stránke, alebo WhatsApp, to je jedno... Začal vám rozprávať nejaké veci, že vy dvaja a že vy ste tá žena, ktorú dlho hľadal? Nie, skôr mi navrhoval, že čo keby sme vytvorili rodinku, že ja mám dieťa, on má dieťa a jednoducho on túži, aby jeho dieťa malo mamku, kvázi aj keď nie pravú, ale mamku, že aby bola celá rodina pokope. Po akej dobe to bolo, kedy vy ste teda povedali, že áno, že urobíte si s ním rodinu? Po mesiaci. Môžem sa vás opýtať, nebolo vám zvláštne, že po mesiaci muž hovorí, že chce s vami vytvoriť rodinu? Niektorí sa berú už po 3 týždňoch, takže niekto sa berie po 10 rokoch, niekto sa zoberie po 3 týždňoch. Takže ja som to brala také, čo mi osud dá do cesty, to nejako príjmem. Brali ste to možno, že akože veľkú lásku, že sa konečne na vás usmialo šťastie? Presne tak, lebo slobodná matka v práci a ešte k tomu dieťa a nie že nespoľahlivý, ale taký ten pravý otec môjho dieťaťa, nezhody, urážky sem tam a tak ďalej, pred dcerou hádky. Takže to som si povedala, že toto je úplne iný opak, ale že úplne iný opak.
A uverila som tomu. Ste si plánovali, kde budete bývať, nie? Či? Áno, práve, že my sme to naplánovali, že on ma tak navádzal, že skús si pozrieť v okolí, ako ďaleko by si vedela dochádzať tam, kde chodíš do práce. A to okolie, že si mám očeknúť, čo také by sa mi tam páčilo. Že on už niečo má vybraté, chcel by mi to ukázať, ale že ja som práve v ten deň bola v práci, čo mi veľmi nesedelo, lebo keď si tak vezmem spätne, on to naplánoval presne na ten deň, kedy ja som, on vedel, že mám ísť do práce. Proste taký, aj dal mi to pocítiť, ako keby to bola moja vina, že išla som do práce. Oni to veľmi často využívajú, títo podvodníci. Ešte vy ste sa ako keby cítila blbo. On nám vybral dom, kde my budeme spolu žiť a ja som to teraz akože nechala tak. Oni to veľmi často využívajú, že ako keby idú vzbudiť v tej svojej žene, hej, budúcej obeti, ako keby idú vzbudiť pocit viny. Je to tvoja chyba, ty si urobil. Pozri sa, čo všetko ja robím pre lásku. Alebo keby ste začali dávať napríklad nejaké otázky, že a ako zarobíme tie peniaze a prečo ja mám zohnať? Ty mi neveríš, ty mne neveríš, naozaj spochybňuješ lásku, pozri sa, čo všetko pre teba robím. Presne toto na mňa použil. Vy ste ten dom ale nevidela? Nie, nevidela som. Ukazoval mám fotky toho domu? Áno, ukazoval mi fotky, pôdorys, dokonca ma nechal vybrať aj linku kuchynskú. Mhm. A len, aby som tomu uverila, že Zlatko, potrebujeme zohnať peniaze na linku, že má jedného stolára, ktorý by to rýchlo spravil a roldory. Ako si prvýkrát od vás vypýtal peniaze? Prvýkrát to bolo, že v aute mal niekoho veľmi blízkeho a že nejaký úžerník, od ktorého dostal na hubu, poslal mi aj fotku, že má rozbité ústa, že sa veľmi zľakol a potrebuje mu vrátiť peniažky. Tak som sa nejako zľutovala a zároveň zľakla, lebo tá blízka osoba jeho bola veľmi maličká. Tak hovorím, že Pane Bože, že dobre, zoženiem ti peniaze a rýchlo mu vráť, že nech nie si nikomu nič dlžný. Mm-hmm. Tak nevedela som nikde zohnať peniaze, nakoniec mi on poradil, že mám si vybrať nejaké telefóny na paušal, a že ti telefóny rýchlo predáme a on mi so splatením paušalu bude pomáhať. A to ste aj urobili? To som aj urobila. Dobre, ďalší výber peňazí, ktoré od vás pýtal? Ďalší bol na tú linku cez 10 tisíc. Ste ich zohnali? Cez nebankovku, cez známych, všelijak som to poskladala. Ďalšia čiastka bola 2x po 5. Uh-huh. S tým, že vložíme tieto peniaze. Tak, kryptomeny, áno. Že sa tam znásobia a že nemusíme tým pádom brať navyše peniaze. Potom povedal, že to nebude stačiť, že mám vybrať zase, keď sa dá, ďalšiu peťku. Auto. Mal starú škodovku. Povedal mi, že sa mu strašne pokazilo a že kvôli tej drobnej osôbke by potreboval nejaké bezpečné auto. Zrazu poslal nejaké fotky, že kamarát za veľmi dobrú cenu predáva také a také auto a že on už je založený, že nevie už nikde zohnať, či by som mu nepomohla, že keď tak to bude ako spoločné. Jeminečky, dobre, no tak skúsim, ale nic, ruku, ako nic za to nedám, keď sa opýtam v nebankovke. Tak som znovu išla do nebankovky a tam som od nich, oni mi dali vlastne ďalšie peniažky. S tým, že ja som mu to dala z ruky do ruky. Koľko ste mu dali nakoniec peňazí? Nejakých 35, cca 40. Za aké obdobie? Behom pol roka. Ako ste mu dávali tie peniaze, vždy osobne? Vždy osobne, prišiel si po ne, neželal si, aby som ich dávala mu na účet. Auto si kúpil? To auto si kúpil. Aj ste ho videli? Aj som ho videla, sedela som v ňom. Na tom dome ste boli niekedy? Nikdy. Ani ste sa tam nešli pozrieť? Ani len pozrieť. Ja už... Poznala ste nejakých jeho priateľov? Ani jedného. Niekoho blízkeho jeho? Ani nikoho. Už ku koncu. Vždy sa mi... Začal sa mi vyhýbať. To znamená, že vždy si cez víkend, kedy som mala voľno, vymyslel, že ide na fušku len, aby boli peniažky. Bude mať malého a nemá ani fuka. Sa začal ako keby menej stretávať. Ono je veľmi dôležité, čo by sme si mali povedať, čo sa týka týchto podvodníkov, že oni
Väčšina tých obetí a tých žien mi povie, že nepoznali ich rodinu, nepoznali ich blízkych, nepoznali ich priateľov, absolútne nešli do jeho okruhu, lebo tak by ste jeho práca. Nelegálna, ale práca. To znamená, že on akože vám ráno píše, takisto ako môže písať iným ženám, buď to robia tak, že majú jednu ženu, s ktorou ukončia a už v tom čase začnú rozbiehať ďalšiu, že už zistia, alebo si vypočítajú, že z tejto, dajme tomu, viacej peňazí nedostanem, že podľa presne tak. Koľko, alebo začnú robiť tak, že ich majú viacero naraz, hej, alebo jednu po druhej, ale áno, nepoznáte rodinu, nepoznáte nikoho blízkeho. Videli ste jeho syna? Počula som ho vždy v telefóne v pozadí, keď boli na ihrisku. Počuli, ale nestretli ste sa, neboli nestretli, ste, neboli. Ste predstavená, hej. Nebolo vám to divné počas tohto pol roka, čo ste mu dávali peniaze, že mali ste tvoriť rodinu a nezoznámil vás so svojim dieťaťom, nepoznali ste jeho kamarátov, nezobral vás niekde, že toto sú moji priatelia, alebo niekde, že ste boli len vy dvaja sami stále? Dá sa povedať, že ani ja som ho nezoznámila s mojou rodinou, s mojou dcerou, s mojimi priateľmi, proste išli sme si svoje. Ako keby klápky na očiach a túžim po rodine, túžim po domčeku, túžim mať konečne niečo, čo ma urobí šťastnou. Boli ste zalúbená? Áno. Mysleli ste si, že to je ten pravý? Presne tak. Ako žijete teraz? Mám 1 euro v peňaženke. A som s dcerou. Pomáhajú mi kolegyne, keď mi urobia nákup. Ja im spravím zadarmo nechty napríklad, alebo účes, alebo make-up. A oni mi urobia nákup. Čo by ste mu chceli povedať? Kto druhému jamu kope, ten do nej sám spadne. Veríte v karmu? Verím v karmu. A veľmi. Som sa rozprávala so ženami, ktoré si toto prežili. Väčšina z nich sa hanbí o tom rozprávať. A že si hovoria, že bože, bola som taká blbá, že som mu naletela, že to radšej ani nechcú povedať. Že... To si hovorím aj ja. Že príliš hrubé okuliare som si nasadila a príliš ružové. Proste som uverila niekomu, kto naozaj išiel na mňa cez city, cez tie najkrehkejšie city a uverila som tomu. Vy ste len chceli byť veľmi milovaná. Presne tak. A treba povedať, že títo podvodníci sú profesionáli. Až príliš. Že sú to profesionálni podvodníci, ktorí presne vedia, ako pracovať so ženou, ako pracovať s psychikou, manipulovať toho človeka. Čiže veľa žien by si povedalo, že mne sa to stať nemôže, alebo aj veľa mužov, ale áno, môže sa. A tento fenomén Tindler, Swindler sa u nás naozaj akože pomerne začal veľmi silne rozvíjať. Čo by ste povedali iným ženám? Nech neuveria krásnym slovám hneď na prvom rande, hneď pri prvej vete. Proste nech si doprajú ten čas toho človeka spoznať. A ja by som ju povedala, že určite platí dôveruj, ale preveruj. A napríklad, čo je veľmi dôležité, pokiaľ sa s niekým zoznámime, máme Google, máme internet, hoďme si tam to meno. Keď niekde pracuje, zistíme si, či tam naozaj pracuje. Chceme sa s ním napríklad stretnúť v tej práci, chceme ho vidieť. Chceme ísť do toho bytu. Už keď povie, že to je jeho byt, dá sa z katastra veľmi ľahko vytiahnuť, či to LVčko je jeho, či je to naozaj jeho byt, lebo jeho byt to nie je. A čo napríklad my vieme, potom určite je dôležité poznať rodinu. Keď už s niekým mám mať vážny vzťah, tak chcem spoznať jeho rodinu, chcem spoznať jeho priateľov, chcem spoznať jeho okolie. Väčšina podvodníkov vás nebude chcieť zoznámiť. Maximálne som videla, že bola tá žena zoznamená s jedným človekom, čo bol spolu podvodník, kedy hrali tú fintu. Určite chcem spoznať asi aj dieťa. Hej, že keď už ste mali byť a keď už sa kupuje dom, tak chcem ho vidieť, chcem tam byť tým realitiakom, chcem vidieť tie zmluvy, chcem ísť spoločne do tej banky. Sú to také tie bežné veci a nie, normálny muž si od ženy peniaze nepýta a určite nie 40 000 za 3 mesiace a nechodí s takýmito fintami, čiže a keď začne byť, ja ešte to hovorím, že keď začne už chlap po pár dňoch rozprávať, že ty si tá žena, ktorú milujem a s ktorou budem mať rodinu, tak je to divné, lebo je to príliš skoro. No vtedy už kriminalisti hovoria, že pozor na to, lebo už keď je to, samozrejme môžeme veriť takú tú romantickú lásku, ale už keď po prvom týždni, po troch dňoch vie, že vy ste tá osudová, tak asi to bude osudový podvod. Mesiaci mi povedal, ľúbim ťa, a keď som sa ho opýtala, to myslíš vážne? A on, áno, smrteľne vážne. Nikdy som si to nemyslel, že to poviem, ale... Teraz môžem s rukou na srdci, že áno, ľúbim ťa.